Lapšanský si nedokázal vybojovať puk. A bude asi zrejme ďalšia bitka. Samuel Zahradník ide za Martinom Belušom, ten mu to nechá si to páčiť a je ďalšia pesná výmena. Martin Beluš rozdáva údery Samuelovi Zahradníkovi, ktorý ani nemá snahu o bitku, aj keď teraz sa púšťa do košického protivníka, ale Martin Beluš má jasne návrh v tomto súboji a Zahradník gestom, kedy si hlavu ovinul do náručia, dáva najavo košickému bitkárovi alebo zlému mužovi našej extraligy, dáva najavo, že už nechce žiadne ďalšie údery. Ale treba povedať, že Samuel Záhradník najskôr zozadu sekal po nohách Martina Beluša, ktorý už potom ale veľa nepotreboval. A dokázal aj on si vybiť svoju zlosť na súperovi. A bolo zrejme, že novozámocký hokejista bude mať aj... bude ťahať za kratší koniec. Áno, tak najprv tam bolo taký ľahší krošek od Martina Beluša a následne piknutie zo strany Záhradníka, čo naštartovala Martina Beluša ešte viac a tuto vidíme, že Záhradník nemal záujem o túto bitku a sám som zvedavý, ako to rozhodcovia vyriešia. Možno ak by Zahradník bol nejaký bitkár, videli by sme zaujímavú pasovačku, pretože parametre na to má. Ale určite neobľubuje pesné súboje do takej miery ako Martin Beluš. Tak samozrejme z Martinovej Belušovej strany to bolo tým kroštekom také trošku provokovanie supera, ale následne to pichnutie Zahradníka a hokejkov sa tresta tvrdo a to naštartovalo.